Môj milovaný televízny diváci, to som ja, váš kožený človek a dávam tu vám tu takýto krásny záber na všetko okolo, aby ste vedeli, čo sa deje. Ja som v ďalekých, hlbokých kopcoch Malibu. Toto video bude naozaj luxusné video, tak som si dal na seba tie najluxusnejšie veci. Tričko čierne, čierna čiapka. Tým, že toto je nové Kozabobko video, tak viete, aký je rituál. Like pred pozeraním videa. A prečo like? Presne preto, pretože dnes tu máme konečne zas niečo, čo som dlho pripravoval a dnes som si na to našiel čas. A nie je to nič iné než tento nádherný, krásny kulinán. Nie je to ten kulinán, ktorý sme mali vo videu predtým, ale úplne nový. Čierny interiér, biely stitching, nemá skylight, ale má panoramatickú strechu, čo je úplne super, čierne kola. V tomto dne strávime spoločne deň. Som hlboko v kopcoch Malibu, ako som povedal. To znamená, že na nejakom ranči. Dostať sa odtiaľto do normálne späť civilizácie je strašne ďaleký proces, takže to je to, čo urobíme teraz, že sa budeme snažiť dostať späť do LA. Predtým, než sa vydáme na cestu, auto je už naštartované. Vám chcem ukázať nejakých pár vecí o tom to aute. Najprv kufor, automatické otváranie. Čo, musím si čiapku najprv vymeniť, koľko dáme dole. Hneď to je lepšie. Čiapka koľko tu v Rolls Royce, ale pozrite sa na to. Aký tu je koberec brutálny, krásny. Interiéry Rolls Royce, to sú presne také koberce, aké boli kedysi S-klasách v tých starých 90-tych rokoch, v sedmičkách a potom to dali z aut preč. A vidíte tomto aj teraz. Pozrite sa na finish, úplne všetko v takomto Rolls Royce, za to platíte telové, potiahnuté kožou. Stitching, úplne perfektný rok. Všetko aj zo spodu, kufry, hej, veci, ktoré nevidíte. Pozrite sa, tu máte také nejaké žiabre a aj toto tu je všetko potiahnuté kožou. Alcantara zvnútra, aj toto vieko. Vidíte, takto keď otočíte, tak zo spodu je takouto jemnunkou alkantárou potiahnuté. Proste nenájdete v tomto aute nikde, ani úplne vzadu v rohu niekde, nejakú vec, ktorá pôsobí nejak lacno. Všetko, čo sa blíži, je kov a všade, v každom rohu, aj najmenšom, je proste ten pocit luxusu, panty. Všetko, ešte aj tu úplne v rohu táto koža je taká mekunka. Pozrite sa tu na tú kevku, ktorá je o to, aby tam prach nešiel dovnútra. Toto vieko zvnútra, všetko. Celý kufor, toto tu. A to je Rolls Royce. To je to, čo nedostanete v ničom inom. A preto platíte za takéto auto 400-500 tisíc dolárov. Tu máme špezetku zo Satan Wagenu, ináč pre tých, ktorí nevedia. Tu máme vôňu Satan Wagen, ktorú si hneď zavesíme, pretože samozrejme v aute nesmie chýbať. Pozrime si ešte, to sú moje džady, ja si ich hodím. A dzignem toto na zem, nasrať. Kabelka moja. Aby sme si pozreli. Pozrite sa. Všade všetko koberec. Krásna jemnunká koža. V podstate ja som to teraz nahádzal na zem. Chcem si sadnúť dovnútra ešte vám ukázať niečo. Dzigol mi z hlavy môj parizol nový. Zavriem dvere. Takže pre tých, ktorí nevedia, tu je tlačítko, s ktorým sa zatvárajú dvere, pretože luxusní ľudia predsa nemôžu namáhať svoje ruky a nervy na zatváranie dverí, takže keď máte tieto samovražedné dvere takto otvorené a sedíte tu vzadu, jedine čo potrebujete urobiť, stlačiť to tlačítko a dvere sa zavrú sami. Špecialitka Rollsu, ja tieto veci milujem, vždy keď som v Rollsoch, tak sa snažím sedieť vzadu a toto si musím dať dole z hlavy, lebo more, mi to tu dzigátko sa nezmestí, takže vidíte, ak ste žena, ktorej niekto dal takýto krásny klobúk, tak v Rollse nebudete môcť sedieť s týmto klobúkom vzadu, pretože tu nebude miesto. V tomto aute, ako som povedal, nemáme starlight, čiže nemáme tu ten strop s tými malými ledkami, čo vám napodobuje akože oblohu v noci, ale máme tu takúto normálne perforovanú kožu. Je veľmi obľúbenou vecou v Rollsoch mať ten starlight. Ja jednoducho mám rád panoramatické stropy. Mne sa páči aj tá zmena, že sedíme v Rollse, ktorý nemá úplne ten starlight, ale má takúto otvorenú strechu. A táto perforovaná koža, ja musím povedať, že som veľký fanúšik. Mám rád Alcantaru, ale toto vyzerá tiež tak solidne. Nevidím to v autách tak často. V tomto Rollse sa mi to ale páči. A zás, keď sa bavíme o kvalite spracovania, tak to je úplne akože masakrálne, hej. Keď to, jak je napríklad navážené toto tu, že akú musíte hmotnosť a proste silu vyvinúť na to, aby sa to takto vygrclo a vyšvihlo. Cítite v tom takú solidnosť, jak nájdete v malo autách, akýchkoľvek cien. Sedíme v niečom za 400-500 tisíc dolárov, takže nič iné ani nemôžete v takom aute čakať. Mám tu dosť veľa miesta na kolena. Mám tu vlastne miesto na všetko, na akúkoľvek analógnu gymnastiku, takže si poďme skúsiť zvrat. Áno, je tu dosť miesta, na čokoľvek. Kebyže ste tu chceli aj si priprdnúť, alebo aj dostať nejaké análnu komunikáciu s mimozemšťalmi, tak je tu dosť toho miesta na to. Ukážem vám ešte nejaké detaily, keď tu vzadu sedíme. Toto vetranie
na nohy. Pozrite sa, má takýto kovový kryt, železný, chromovaný, ktorý vidíte, jak sa leskne, vyzerá to veľmi luxusne. Takisto krytý tých railov, na ktorých slajduje sedačka predná. Všetko to vyzerá brutálne krásne v takomto železe, chrome. Tieto vetrania tu na bokoch, ako vidíte, takéto guľky, tak to si ich s prstom sa s tým viete hrať a si to nastavovať, čo chcete, aby sa s tým dialo. To isté kľúčky na dverách. Potom týmto vyťahovaním a zaťahovaním to otvárate a zatvárate to kúrenie na týchto autách. Takže je to také veľmi aristokratické. Anglická kráľovná, ona len ten Pius chycí. Zima mi je! Tak to zatlačí. Ďatá, teplo mi je! A to vyťahne, vieš. Takže takto to robí anglická kráľovná. Takisto tu máme takýto klitoris na boku opierky, aby sme si vedeli vyklitorisovať našu hlavu, keď sedíme vpredu. U Rolls Royce to tak, že do každého Rollsu, ktorého sadnete, každý je tak nejak iný, pretože má nejaké iné konfigurácie a materiály a všetko. A v tomto sa mi páči toto drevo, ktoré je také veľmi také, neviem jak to nazvať, no vidíte, má taký vzor, taký veľmi taký diskrétny. Páči sa mi to, tak toto vyzerá vpredu. Myslím, že čo by sme mali urobiť teraz je, že sa ideme posunúť ďalej. Tak poďme dopredu, ideme na to. Tak poďme dopredu a ideme na to. Zajebávam, musím sa ísť nájsť, lebo očividne už môjmu telu dochádzajú energie na to, aby mi dobre myšlienky šli v hlave. Takže ja si dám môj klobúk. Povedzte vy, ktorý si mám dať. Je lepší kokot? Alebo toto tu. Ja si dám toto tu, lebo ja som luxusný. Luxusný. Samovražedný Rolls. A tu vo dverách dážnik pre ľudí, čo nevedia. Ako vo všetkých Rollsoch, to keď vás budú chcieť nejaké ženské poprosiť o analnú masáž a vy nebudete mať v tom momente pri sebe analný kolík, tak tu máte, vidíte a viete tu aj takto pre buzerantov, že rovno tu len nacúvate s holou riťou a stlačíte toto a toto vrazíte do zadku. Takže to je dobré na Rolls Royce, že tu máte taký masážny analný systém, že tu nacúvate a dzik sa sami viete vydzigať do rici. Dzik! Takže aj na to je dobrý ten dážnik v Rollse. Ideme. Keď si ide vpredu, tak dvere sa zatvárajú tu knoflíkmi pod palubovkou takto. Áno. Ideme po úplne rozbitej ceste a je to tak v pohode. Pozrite sa, tu sme teraz na takejto úplne zatačkovitej ceste najväčšej. Ten Spirit of Ecstasy, ten vták na kapote nám ukazuje, že kam ideme. Auto ide úplne brutálne. Riadenie je krásne presné, s dvoma prstami viete smerovať to auto tam, kam chcete. A aj to, jak sa to auto nakláňa a ide cez všetky tie nerovnosti, také strašne plynule. Mne bolo zle od žalúdka. Človek sadne do tohto a zrazu aj ten pokazený žalúdok vám to auto ukľudní, lebo je všetko také plynule. Je to naozaj príjemné miesto na trávenie času v takomto aute. Takáto hmla, vidíte, po akých cestách ideme s Rollsiným. Úplne sme niekde v kopcoch Malibu. Kožený svet podľa koženého človeka, koženom kulinane. Je všetko potiahnuté kožou. Všetko. Dostali sme sa na takúto rovnú cestu. Počujete to ticho. Sme absolútne odizolovaní od toho, čo sa deje vonku. Akékoľvek problémy boli, tak po zavretí dverí na takomto aute, tie problémy ostanú von. Mimo auta. 400 alebo 500 tisíc dolárov. Neviem ani koľko to je českých korun. Koľko to je? 10 miliónov? 8? Je naozaj veľa peňazí. Je niekedy ťažké si akože samému sebe povedať, že ako môže auto stať toľko peňazí. Ale ak tu sedíte v tom, tak cítite, že to auto vám naozaj ponúka niečo, čo žiadne iné auta. Ten pocit, a to jak ja stále vrajem, že my robíme tieto videá len pre ten pocit. Jednoducho ten pocit, aký máte v jazdení na niečom, ako je toto tu, na takomto Rollse, a to máte iba nové Rollsy, Cullinany alebo Go. O Fantomoch ani nehovorím, lebo tam to je úplne ešte o triedu vyššie, už ste jak na nejakej jachte. Ten pocit, aký vám toto dávam, nie je nič iné. Či je to hodné tých peňazí, je povedať ťažko. Nič iné na svete neexistuje. Tlačím plyn, pretože tieto Rollsy samozrejme nemajú otáčkomer, oni vám iba ukazujú rezervu, koľko máte plynu. Máme ešte v zálohe 90 alebo 80% výkonu, tak to znamená, že my používam iba 10% výkonu toho auta, alebo 20% teraz v tomto momente, a to auto naozaj solidne zrýchluje vopred. Ja neviem ani, koľko to má koní, 560, či koľko majú tieto auta. By ste to povedali, keď sedíte v Rollse, jeho tam dosť toho výkonu a krúťaku. A je to strašne plynulé všetko. Vidíte sa, na akej ceste sme, a to auto normálne aj na takejto ceste bečkovej, malinký, úzkej, zatačkovitej, nemáte pocit, že je nejak akože mimo zónu pohodlie. Auto zatáča, brzdí, zrýchluje, všetko sa deje v takej plynulosti, ako nenájdete v žiadnom inom aute. A zatačkovitá cesta, a to úplne riadenie
sice je absolútne mŕtve, ja cez riadenie necítim nič, ale ja si myslím, že v Rolse vy ani nechcete nič cítiť vo volante. Lebo my aj keď prejdeme cez tieto stredové tie somariny na ceste, tie spomaľovače a počujete, že to trošku drncne, tak vo volante necítite absolútne nič, ani náznak ťuknutia. Čo znamená, že riadenie je mŕtve, ale na druhej strane toto auto vám nedáva do tela absolútne žiaden stres. Žiadny stres. Tak to vyzerá človek, ktorý nemá žiadny stres. Predu už máme tichý oceán, ktorému sa blížime. Ináč teraz, keď sa pozerám na čelne, tak je tu nejaké orosené sklo, ako keby pršalo vonku trošičku. To s prekvapením pre mňa. Ale posledné dni tu bolo tak horúco. Ináč teraz ešte, keď sme v zápche, tak si povedzme niečo o tom interiéri. Tak to, keď sedíte vpredu. Ja čo mám naozaj rád na tomto interiéri, že tu všetko sú knoflíky a má veľké ovládače, tak jak tie nové auta už dávajú tak skriny čade. Ja som trošku old school a páči sa mi, že napríklad som si chcel zapnúť chladenie sedačky. Tak jediné, čo som urobil, som stlačil tú tlačítko na palubovke a sedačka chladí. Všetko veľmi jednoduché a nájdete to hneď. Tu sa nastavuje podvozok, máme to v automatike samozrejme, auto sa dá dvíhať alebo dávať dole, ale tieto auta fungujú najlepšie, keď všetko necháte v automatickom režime a necháte si to auto robiť to, čo to auto má robiť, pretože oni ho nastavili naozaj dobre. Dizajn, ako vravím, je taký veľmi jednoduchý, teplota sa nastavuje tu týmito otočnými vypínačmi, kde sa stojak je to navážené, úplne to naddimenzovanie toho odporu medzi tými jednotlivými polohami je také strašne také príjemné a krásne. By som použil až slovo, že perfektné. Že vy proste nepohne sa to ani hore, ani dole, to úplne solidné, ale krásne. Tá sila, ako musím vynaložiť na to, je taká presne dokonalá. Ani veľa, ani málo. Ide to tam tak samo úplne. To je to, za čo platíte, pretože keď toto auto bolo vyvíjane, tak boli ľudia, ktorí museli stráviť čas presne tým a skúšať a tie jednotlivé odpory nastaviť tak. Ja neviem, ako to tam vnútri je, či tam sú nejaké pružiny, alebo ako to tam je, ale museli tie jednotlivé časti toho všetkého navrhovať a tráviť čas, vyvíjať, skúšať, meniť tie časti. A to všetko stojí peniaze. Čas, skúšanie a oni to tak robili s každým jedným tlačítkom, s každou jednou vecou v tomto aute, zvonku a zvnútra. A to je to, za čo vy platíte peniaze v takýchto autách. Že všetko je perfektné a dokonalé. Máme zase toto, čo anglická kráľovna sa s tým šťucha. Zik, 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 zik. Je mi zima, je mi teplo. Že vona dno. No akože takto tu, s oceánom vedľa, boli na Ninzini. Možno, že by sme si takýto test mali urobiť aj na Slovensku a na slovenských cestách. Čo poviete? Toto je úplne dokonalé auto, ale pre ten pocit musím si ale povedať. Nič iné, není ako Rolls. Človek má taký pocit, že asi niečo robil v živote dobre. Dal som trochu plynu, využili sme zhruba 30% výkonu auta, lebo na tomto Power Reserve, čo nám ukazuje, že sme mali ešte 70% výkonu k dispozícii. Auto sa fakt, že vyniesie dopredu takým veľmi, veľmi jemným štýlom, až takým, aké by vám taká dobre trénovaná Aziatka robila opateru v tváre. Keď si kostol na myšky chne, že je to také strašne také jemnúke, tak to je to auto, jak sa k vám správa, veľmi jemno a pedantne. Ale je zaujímavé, že oni vedeli to auto urobiť tak brutálne solidné a luxusné, ale stále, aj napriek tomu, že je to riadenie také mŕtve, tak to auto pre mňa niekoho, kto napríklad rád má športové auta na to, že máte stále kontrolu nad tým, tak to auto má v sebe taký ten nádych toho, že vám, že proste robí to, čo od neho chcete, aby robilo. Aj keď je riadenie mŕtve, tak je úplne presne zatáča a auto nasleduje plyn, aj brzdu, aj zatočenie volantu a ten limit nedotáčavosti, napriek tomu, že sedíte v niečom, čo má 3 tóny, tak je strašne ďaleko. Pozrite, ako tu máme dunu piesočnú. Teraz som dal asi pol plynu, využili sme asi 50% výkonu a auto sa jednoducho len posunie vpred. Počujete vôbec, že motor sa vytáča teraz? Toto auto má najazdených 3000 mil a ešte stále je tu cítiť vo vzduchu ten pach tej novosti. Takže vidíte, na zatačkovitých cestách rozbitých auto funguje perfektne a na takýchto úplne rovných cestách to auto funguje perfektne tiež. Keď sedíte vzadu, to auto funguje perfektne a keď sedíte vpredu, to auto funguje perfektne tiež. Takže sme v podstate našli perfektné auto, ktoré je aj luxusné, aj športové do určitej miery, tak ako len takéto luxusné auto môže byť. Luxus bez žiadnej otázky. Jediné, čo vám teda už chýba v živote, je takýto Rolls Royce. Takže tomu, komu sa povaľuje zbytočných nejakých koľko 8 až 10 českých miliónov korón alebo nejakých 400 tisíc, tak choďte a kúpte si Kulina. Je to určite to, čo potrebujete. To je moja rada do života. A pre tých, ktorí nemáte 400 tisíc, ale máte aspoň
4 kila, tak choďte si za 30 kúpiť takúto čiapku a budete sa v nej cítiť jak hrdina, ktorý bol zoslaný Bohom na túto planétu, aby spasil všetkých. Vidíte, do jakej vagíny ideme, do tohto V-čka kamenného? Ja som bol pripravený na to, že bude horúco, tu je takáto hmla všade a chladno, skoro až dáš. Ale vidíte, to je tá sranda, že tu v LA, viete, v priebehu jednej hodiny, úplne ste stále v tom istom meste, ale úplne sa vám menia tie podmienky, aj to, jak tá krajina vyzerá. Ale preto tu som, lebo ja mám rád tú rôznorodosť. Bo ja si myslím, že život je o tej rôznorodosti. A to sa týka aj aut, preto máme stále iné auto, aby sme si užívali to, čo život ponúka. Teraz by som ocenil, ak by bola menej premávky pred nami. Takže ako sa môže človek zabaviť v takomto hurvinane? Čo je toto? Tu ten mikrofón, čo počúva moje myšlienky? To je taký kľud. Ako teraz nehovorím nič, pretože Rolls je aj o tom, aby ste nič nehovorili, len počúvali to ticho. Aj keď si z nerovnosti idete, to je úplne len také, že počujeme, ale to zatáča krásne. Zhodou okolností máme pred nami G63. Ja mám tieto G63 nové naozaj rád, ale toto je niečo iné. Dali plný. Vidíte, jak to zrýchluje pod plným plynom. Teraz sme využili na chvíľu 100% výkonu tohto auta, čiže všetkých tých 560 či koľko koní. Auto, teraz sa povedať, že nejako akože masakrálne rýchle, ale určite to nie je žiadne pomalé auto. Pravdepodobne pre väčšinu ľudí, ktorí nevedia, ako 500-600 koňové normálne športové auta jazdia, tak by povedali, že toto je dosť rýchle auto. Samozrejme, tu aj to zrýchlenie je tak zamaskované, že to auto je také, že vás nekopne do chrbta, ale to tak zrýchli, tak plynulo, nenásilne, ale o tom predsa Rolls-Royce je. On tu nie je na to, aby na vás niečo nútil, ale aby vám slúžil. A toto auto slúži krásne. Je taký verný, dobrý, slušne vychovaný otrok. Análneho typu, z Bugľovec. Dúfam, že som sa týmto nikoho z Bugľovec nedotkol. Ak hej, tak sa dotknem ešte raz. Všetko meké, meké. Všetko meké v tom autu. Meký šbírka, tvrdý šbírka. Také to tlačítka klavírne. Objavil som chybu? Jak je to možné, že v Rolls-Royce za 500 000 niečo vrzga? Objavil som chybu, Rolls-Royce! Takže toto tu sa musí dať opraviť. Strašne som teraz nasratý. 500 000 za auto a toto bude vrzgať. To ale ináč je brutálne solidné. To je normálne studený kov. Ako povedzme si na rovinu, nikto tu nebude žgvírkať s týmto, ale nie úplne všetko, čo sa blíští, je zlato v tomto aute tiež. Rok 2021. Los Pozos Rock. Dáme si plný plyn. Zrýchlo je veľmi príjemné, veľmi príjemné. Teraz ideme 80 mil za hodinu, znamená, že nejakých 130, 135. Vidíte, skoro žiadny hluk od vetra zvonku. Jediný hluk je tu od mojich kikeríkajúcich vajec, ktoré už majú hlad. Ja tým vajcam dám nakrmiť, nebojte sa. Na chvíľu sa pôjdeme najesť. Naozaj príjemné vozenie, tak mi napíšte vy v komente, čo si myslíte o týchto kulinanoch. Bolo to dobré rozhodnutie, že Rolls sa rozhodol robiť SUVčka. Mnoho ľudí, ktorí celkovo SUV považujú za nejaký hriech, ale ja vám musím povedať, že ja som vždycky SUVčka mal rád a vždycky aj mám rád. Mne sa dobre na SUVčkách jazdí a mám rád, že takto sedíte vyššie. Ťažko sedením v tomto aute je niečo tomuto autu akože vykrikovať alebo kritizovať. Takže pre ľudí, ktorí by mali nejaké otázky na toto auto konkrétne a chcete, tak to napíšte v komente, ja si komenty čítam. Napíšte mi, čo si vy myslíte. Dali by ste 500 000 za takýto Rolls? Alebo by ste si kúpili iný Rolls? Radšej ten Sedan Ghost? Alebo by ste si radšej kúpili nejaké iné auto? Po prípade viac aut? A tie veľa možností za 500 000 človek vie veľa vecí urobiť. Ale musíte si uvedomiť jednu vec. Ak sa vám páči ten pocit, ktorý vám toto auto dáva, tak si musíte uvedomiť, že na svete nie je nič iné, čo vám dá takýto podobný pocit. Podobný možno áno, ale nie rovnaký. Tak ja sa idem teraz usadiť do optimalizovanej polohy. Iné, že tie nastavovania sedačky na boku, tie knoflíky na sedačky z boku sú železné, takže keď sa ich teraz dotknem, tak sú úplne studené. Ja si tu v úplnom kľude čerstvo narodeného motýľa. Teraz zaspomínam na staré dobré časy, kedy z princípu holili sa vlasy. Napíšte mi v komente, čo si myslíte o všetkom. Ak vám páči táto čiapka, tak viete, čo máte robiť. To naozaj impozantné aj zvonku. Veľa ľudí sa nepáči dizajn kulinanu, ale ja si myslím, že vyzerá celkom dobre. Teda nemám problém s tým, jak vyzerá. Som zvedavý, jak bude vyzerať tá novšia verzia, nejaká faceliftnutá, ale aj tieto vyzerajú docela dobre. Zastavol som, toto je taký malý dealership, 2000 Oaks. Sa tu idem pozrieť na jedno auto, je to taký pretekársky Sailing Mustang.
Takhle vidíte, Rolls-Royce je úplně luxusné vození a to není úplně nejlepší, že jsem sem došel na tomto, protože teda si ten typek bude myslet, že mám strašně veľa peniazy. Mně je nikdy dobré, když jde kupovat něco, protože vy nechcete dať lidem vědět, že máte peniaze, ale vy chcete právě vyzerať jak chudák. Alebo keď nemáte peniaze, tak potom sa dá dobré cena zjednávať. Ťažko sa dá cena zjednávať na aute, ja neviem, povedzme za 10 tisíc alebo za 15 tisíc a vy ho chcete kúpiť za 10, keď dojdete na aute za 500 000. Tak ale uvidíme. Rolls-Royce vyzerá takto. Polinan, v komente napíšte, čo si myslíte a ja sa idem pozrieť na to Mustanga teraz. Že tu je ten Mustang, je upravený pretekársky, okompresorovaný, sailing, letka, všetko manuál. A idem ho teraz zobrať na testovaciu jazdu a potom uvidíme, možno ho zoberiem. Rolls sa idem zamknúť a idem na testovaciu jazdu, a však je zamknutý. Ak bude ten Mustang jazdiť dobre, tak ho zoberieme. Ja vám poviem na rovinu, teraz som na tom aute dojazdil. Vy cítite, že to auto bolo ako to solidne postavené na okruhy, ale vystužené. Motor ale teraz, jak je nastavený, no, nemá ani viac než 350 koní, takých 300. Ja si nesom toľko, my s tým to auto až tak nepáči, ale... Že ho bereme? 10 tisíc. Tak napíšte vy v komente, čo si myslíte o kúpe tohto sailinu. Samozrejme potom, ak bude dokopy celý komplet zreštaurovaný, tak on ako jazdí dobre, ale budú porobené tie drobnosti, tak potom samozrejme s ním robím kompletný samostatný test. Výkon, ja typujem, že to auto by malo v pohode tlačiť takých 500 koní s kompresorom. Má to kompresor, ale teraz ten kompresor skoro nič netlačí. Bolo ho počuť až niekde pri horných 6000 otáčkach. Pocitovo by som povedal, že to teraz takých na 300 koní možno beží. 500 koní by to mohlo byť docela brutálne. To auto bereme a ideme naspäť do Rollsu a ja som si povedal teraz, že ja pôjdem dozadu do Rollsu, aby sme si proste ukázali aj to, na čo boli tieto auta urobené, a to na vozenie pasažierov vzadu. Takže asi sedem dozadu a užijem si tú cestu späť k ľude a v tichosti a s dôstojnosťou čerstvo ogrcanej vagíny. Ja dúfam, že toto video sa vám zatiaľ páči a my ideme ďalej. Takže princezna koza sedí vzadu. Sme na freeway diaľnici, ako vidíte. Všade premávka. Teraz už tu sedím nejakých asi 20 minút. Skoro som až zaspal na chvíľu. Tak som tak podriemkoval, tak som si uvedomil, že mi to strašne pripomínalo pocit takej jazdy vo vlaku, keď sedíte, ale v nejakom dobrom vlaku, v prvej triede. V podstate vy len počujete cez tie skla, že niečo sa vonku deje, malinké svišenie, ale inak ste úplne odizolovaní od toho všetkého, čo sa deje von. A sa to len tak akože hýbe, ak to ide po tých koľajniciach, ale s vami to veľmi nič nerobí. A presne ten istý pocit máte v tomto aute, ako keby ste sedeli vo vlakovom vagóne. Takže to je asi tak najlepšie, ako by som vedel vám tieto pocity sprostredkovať, pretože ako viete, tak toto je len pre ten pocit video aj auto originál. Ďalšia z vecí, čo som zabudol, je, že ja vždycky na začiatku videa si zavesím vôňu satanskú na späťak a zabudol som to urobiť v tomto aute. Ale teraz tu cítim krásne, ako vonia. Toto auto je najlepšie jednoznačne tu zo zadnej sedačky, lebo teraz keď tu som takto, tak si to užívam ešte v podstate asi viac, jak za volantom. Čo dodať na záver? Rolls je Rolls, nič iné není ako Rolls. Ak by sme mali zosumarizovať všetky tie najdrahšie, najluxusnejšie SUV, ktoré povedzme sú tento Cullinan a Bentayga a Urus a povedzme hoďme tam ešte nejakú G63 AMG, tak jednoznačne toto je najluxusnejšie. Bentayga je v pohode, ale keď si dáte Bentaygu a toto vedľa seba a z jedného do druhého presadnete párkrát, tak si uvedomíte, že toto je úplne ešte iný level od Bentaygy. Najšportovejšie samozrejme je Urus. Na G-čko to je taký, ako keby taký muscle car. Taká agresívna hračka, by som povedal. Ale všetky tri sú úplne odlišné charakterovo. Nedá sa povedať, ktoré je najlepšie. Ak človek môže, tak musí mať všetky tri v garáži. Takže to je taký finálny verdikt, čo sa týka týchto luxusných prémiových SUV. No a čo sa týka verdiktu tohto kožiného človeka tu vzadu na tomto mieste, tak ja som dnes musel si privstať trošku, ale video s týmto autom budem končiť tu na tomto mieste, lebo si myslím, že toto auto si presne zaslúži to, aby som ukončil to video tu vzadu, keď sa takto vyvalujem prezidentsky. Aké máte vy z toho pocity, tak mi napíšte v komente. Ak sa vám páči niečo z týchto vecí, samozrejme, tak viete, že si ich môžete vždycky objednať na e-shope. Link bude v popise tohto videa. Nezabudnite zdieľať toto kožie video, musíte šíriť slovo kožie. Sledujte tento kanál, ak ste ešte nedali zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video, tak urobte to v tejto chvíli. No a zajtra idem do Las Vegas na 3 dni, takže si to celé budeme dokumentovať a točiť. Vidíme sa v ďalších videách, takže toto Rolls-Royce video sa teraz končí a my sa vidíme v ďalšom videu na ceste do Vegas. Tak zatím.